Ahojte, vítajte pri nových nákupoch a novinkách. Jún sa blíži ku svojmu koncu a ja som tu opäť s nákupmi a novinkami. Nemám tu toho veľa, ale za to tu mám zaujímavé novinky, takže sa na to poďme pozrieť. Začnem ako inak drogériou, pretože všetci máme radi drogériu a Essence majú teraz bombastické novinky, ale žiaľ je to limitka. Jedná sa konkrétne o limitku Glowing Gold, ktorú nájdete v DM-kách, stojanoch, do vypredania zásob, čiže odporúčam naozaj i sa pozrieť. Keď uvidíte tieto zlaté produktíky a niečo sa vám zapáči, tak určite si to treba kúpiť, pretože keď sa to vypredá, tak už to nebude. A čo si tam viete kúpiť? Leto je tu v plnom prúde, takže rozjasňovač a bronzer je také malé must have. Tento ste mohli vidieť aj v topkách z drogerie, ozaj perfektný bronzer. Odporúčam. A aj tento rozjasňovač, krásny, ligotavý, zvýrazný. Ďalej, maskara I Heart Extreme Limited Crazy Volume Maskara. Z týchto mám spotrebovaný tiež už pár. Oni z nich majú viacero verzií a táto je konkrétne tá gold verzia. Kefku má podobnú, ako je tá vodeodolná, rúžová. A potom tam niečo na pery a sú tu hydratačné oleje na pery, ktoré obsahujú vitamín E a jojobový olej. Máte ich v dvoch verziách. 01 je Heart of Gold a 02 Golden Magic. Perfektné, hydratačné. Majú takéto jemné trblietky, čiže trošku zvýraznia tie pery. No ale to myslím si, že top. A potom tu mám skincare. Maska na tvár, na dve použitia. Glowing Gold's Hydrating Gold Face Mask. Ja keď ju vyskúšam, tak vám dám vidieť potom na Instagrame, že aká bola. Ale topka z celej tejto limitovanej série je sérum. Toto sérum obsahuje vitamín C, teda skvelé na leto, na rozjasnenie pleti. Je také ozaj ľahké vodičkové. Skvelé, ľahké, vôbec to nejak nelepí na tej pleti. Rýchlo sa to vstrebáva. Za mňa určite, keď už nič nechcete z tejto celej kolekcie, tak minimálne toto by ste si mali zohnať, pretože mať dobré rozjasňujúce sérum s vitamínom C, ako za mňa top. A to keď sa pozrám, tak ten vitamín C je dokonca na druhom mieste, takže jeho tam aj dosť veľa. Nepíše tu síce koncentráciu, ale je na druhom mieste, čo je akože fajn. Žiaľ taktiež obsahuje parfumáciu, ako sme zvyknutí v drogerii, asi na pomaly všetko. Čo ale nie je limitka a uvidíte to v stálej kolekcii, sú nové lesky na pery Shine Extreme. Tieto lesky na pery nahradia, alebo už nahradili doterajšie lesky na pery Shine, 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 ktoré ste mohli doteraz kúpiť v ktorejkoľvek drogerii a teraz i nahradia tieto Shine Extreme. Majú verzie Volume, Plumping a Glow. Máte farebné, nefarebné, s trblietkami, bez trblietok. A tieto sú všetky vegánske, neobsahujú silikón, neobsahujú mikroplasty a nie sú lepkavé. Budem ďalej pokračovať drogériou, to konkrétne DM drogériou. A je tu jedna taká roztomilá, naozaj voňavá letná limitka. Melón. Je to melónový skrab. Aj cez tú krabicu to cítim. To vám prisahám, že normálne na mňa sála tá vôňa. Čiže melónový skrab a k tomu takáto melónová húbka. Akože cuteness. Vyberiem, aby ste videli, ako to vyzerá. Teda klasické 200-gramové balenie. Vystačí a húbka vyzerá takto. Čiže spredu je to taký ten klasický vodný melón. Vzadu je to zelené. Čo ma neskutočne potešilo je aj to, že Balear rozšírili svoj sortiment sér aj o sérum, ktorý je vhodné pre citlivú pleť a je to konkrétne Balear Matte. Balear Matte majú viacero produktov a všetky sú určené na citlivú pleť a toto je konkrétne Ultra Sensitive Intensive Serum a neobsahuje parfumáciu a farbivá. A tu sa konkrétne jedná o hydratačné sérum, takže klasické hydratačné sérum, ktoré ale neobsahuje žiadne takéto blbosti ako parfumácia, ktorá je v všetkých sérach od Balei. Čo ale nenapravili je tá pipeta, pretože na tomto je taktiež otrasná. Musím to naozaj dlho naberať a vidíte, že malinko, takže asi sa to viac oplatí vylievať z toho. Čiže pipeta je blbá, ale naozaj je to nevoňavé. Nehovorím, že to smrdí, ale nemá to parfumáciu, je to jemné na pokožku. Takže pokiaľ si chceli niekedy vyskúšať sérum od značky Balea, ale žiadne si nevyskúšali kvôli tomu, že nemáte radi parfumáciu, alebo ju nemôžete, tak toto sérum neobsahuje parfumáciu a môžete ho konečne vyskúšať.
A mám tu ešte jednu novinku z DM-ky a je to SPF-ko. Je leto, takže SPF-ko je master. Ja som si povedala, že tohto roku chcem vyskúšať aj pár nových značiek, SPF-iek a tak ďalej. A povedala som si, že chcem vyskúšať aj niečo z drogerie, aby som vedela poradiť, ktoré veci sú fajn, ktoré možno, že nie je také fajn. A tak som si povedala, že vyskúšam značku Sundance, ktorá je vlastne značka DM-ky. A toto je 50+, sensitive a je to vhodné na tvár a dekolt. Obsahuje UVA, UVB ochranu. Takže uvidíme, aké to bude. Ja teraz dopotrebovám jedno SPF-ko, ale potom začnem testovať toto a som zvedavá, dúfam, že to bude fajn, pretože bolo by fajn mať aj v drogerii nejaké dobre kvalitné SPF-ko, ktoré by som vedela odporučiť. Čo sa ale týka konzistencie, tak je naozaj takéto akoby vodnatejšie, nie také, že husté, tuhé, ktoré sa ťažko rozotiera. Toto sa rozotiera veľmi dobre, ako môžete vidieť. Takže, čo sa týka tej konzistencie, som veľmi spokojná, som si to už svočovala predtým na ruku. A teraz sa presunieme z drogerie na e-shopy a ja som objavila jednu novú korejskú značku, ktorá ma ihneď zaujala a kúpila som to na stránke makeup.sk, myslím, že takto, to vám potom vypíšem. A je to značka Nacific, alebo Nacific, neviem presne, ako sa to má správne čítať, keď niekto viete, tak ma kľudne opravte. A toto je tonikum, ktoré používam už takmer mesiac a ktoré obsahuje nechtík lekársky. A ten nechtík lekársky je aj vnútri, sú tam jednotlivé listočky, ktoré tam plávajú, vyzerá to pekne. Kiehl's majú niečo podobné, myslím, že tam tiež je nechtík lekársky. A toto tonikum som milovala od Kiehl's, ale je dosť drahé, takže som si potom niekde kúpila, som mala miniatúru, ktorá bola v adventnom kalendári. A potom som videla toto a povedala som si, že toto musím vyskúšať. Majú niečo podobné, myslím, že aj s rúžami a ešte myslím, že 3 verzie majú z tohto tonika a som si vzala nechtík lekársky, pretože ten je fajn aj na citlivú pleť, naozaj veľmi jemné, také vodnaté, mierne hydratačné, nie že najhydratačnejšie, aké som kedy poznala, aj hydratačnejšie tonika, ale toto je naozaj, že na tú moju masnú pleť to úplne stačí. Pokiaľ máte suchú pleť, možno by vám to až tak nestačilo a tonikum zas nie je produkt, ktorý by mal byť určený primárne na hydratáciu, na to máme séra a krémy, ale naozaj veľmi ľahké, skvelé. A potom tu mám čistiaci gel na tvár, ktorý je taktiež zradený do kategórie ázijská kozmetika, ale nie je to korejská kozmetika, nie je to ani čínska kozmetika, je to thajská kozmetika. A mám to konkrétne zo stránky Joom a povedala som si, že ok, vyskúšam to. Je to značka Hepta Plus a obsahuje to konkrétne kurkumu, ktorá by mala jemne vyčistiť, potom pine bark, čo by mala byť borovicová kôra, ktorá by mala zabezpečiť taký ten glow v pleti, teda rozžiariť tú pleť a potom damašskú rúžu, ktorá by mala v pleti udržiavať hydratáciu. Vyčistí to veľmi dobre, myslím si, že toto bude skôr vhodnejšie asi pre masnú pleť, aj keď tu to nejak nepíše, ale pocitovo zbavil ma to naozaj všetky masnoty, mala som naozaj taký pocit vyčistenej pleti, ale už to bolo skôr na takej strane, ako keby, že nemám úplne, že presušenú tú pleť, nestiahovalo mi to ani tú pleť, ako keď si umyjete s mydlom, ale už to bolo tak na hrane. Čiže myslím si, že suchú pleť by to možno vysušilo, masná pleť je to také, že akurát, myslím, že babi s masnou pleťou pochopia, čo tým myslím, že akurát, že aj zbavené všetkého, ale nemáte sa pocit sťahovania, ale už cítite, že ešte trošičku chýba k tomu, aby už ste cítil takýto pocit sťahovania. Kde to môžete používať ráno aj večer. Za mňa fajn, na moju masnú pleť úžasné, ale zaujalo ma to v dobrom, takže na tú thajskú kozmetiku sa možno ešte pozriem. Mám ešte objednanú dekoratívku z thajskej kozmetiky, ktorá mi ešte nedošla, bo mi to zadržiava colnica, na čo som naštvaná, lebo je tam už týždeň a proste tie colnici, ja neviem, čo s tým robia, pozerajú sa na to a neviem čo. Takže som na nich naštvaná, ale už budú z týždňa hádať, aby mi to malo dôjsť a to by som potom urobila líčenie s tou thajskou dekoratívnou kozmetikou, tak sa na to pozrieme v praxi, ako to funguje, aké to je, dúfam, že to bude dobré, tak sa na to teším a dúfam, že aj vy. A mám tu posledný balíček a trošku aj smutnú informáciu. A určite ste už počuli a postrehli, že stránka XO Beauty končí. Aj slovenská, aj česká. A pokiaľ ste to nepočuli, tak áno, končí.
A naposledy tam budete môcť nakúpiť 36., čiže do 36. táto stránka, tento e-shop bude fungovať a už od 1.7. fungovať nebude. Ale čo je potešujúce, je to, že tam teraz majú obrovské výpredaje, naozaj likvidácia skladu, výpredaje všetkých možných značiek, aké vás napadnú. Takže pokiaľ ste tam mali niečo, vyšli ste, niečo sa vám tam páčilo a povedali ste, že toto si chce v budúcnosti kúpiť, alebo len si chcete nakúpiť nejakú novú kozmetiku, skincare, telovú kozmetiku, tak sa tam choďte pozrieť, pretože za lacnejšie to už asi nekúpite. A môžem vám dať nejaké tipy. No okrem značky Makeup Revolution, ktorá je tam asi primárna na tejto stránke, na tomto e-shope, viete tam nájsť aj iné značky, napríklad čo týka skincare, napríklad značku Garnier, všetko možné. Ja odporúčam tieto ich platené masky, pretože tieto sú za mňa topky celkovo. Viete napríklad teraz kúpiť aj značku Jaya. Veľmi zaujímavá značka je napríklad značka Mad Beauty, ktorá majú telovú kozmetiku, pleťovú kozmetiku, platené masky, majú aj dekoratívku, aj takáto, ale má takéto cute, rozkošné obaly. A napríklad z dekoratívky napríklad značka Beauty Creation, ktoré majú takéto paletky podobné paletkám Urban Decay. Takže pokiaľ je Urban Decay pre vás veľmi drahá značka, tak môžete takýto dupe si zaobstarať. Napríklad to je taká nudes so štetcom, veľmi pekné farby. Pokiaľ si na umelé riasy, napríklad značka Rachel je veľmi kvalitná, veľmi dobrá, kadejaké štece tam viete nakúpiť, a drogerku Max Factor, potom viete tam kúpiť Catrice, Essence, majú tam napríklad zľavy aj na značku Jeffree Star, Nabla. Určite sa tam choďte pozrieť, pretože už máte naozaj iba posledných pár dní, odkedy vydám toto video, naozaj ostane už iba posledných pár dní na nákup, takže neváhajte. A hoci čo sa vám tam zapáči, tak určite si to kúpte teraz, lebo potom tá stránka už nebude existovať. A ja touto smutnou a zároveň aj celkom príjemnou správou kvôli zľavám asi ukončím toto video, pretože mne sa tá krabička s novinkami už vyprázdnila a kľudne teraz bežte zapnúť XO Beauty, nakúpte si niečo v zľavách, ušetrite a ja sa na vás teším na budúce. Čaute!